Čo je to? To je môj zlatý medailón. Mám ho už 30 rokov. Je na ňom Madonna samoty. A práve podľa nej bol aj tento dom pomenovaný. Oh, to je náhoda. A ja obdivujem túto Madonu. Viete, že mám zajtra narodeniny? Ak neviete, čo mi dať, darujte mi ju. Takže ty uctievaš práve túto Madonu? Pravila som, že je najlepšia. Mám medailónik s menom mojej mamy a je na ňom obrázok presne tejto Madony. To je zvláštne. Neviem o nikom, kto ju pozná. Ja, áno. Čo sa tak dívate? Je na mojom medailóniku. A kde máš ten medailón? Tu. Chcete ho vidieť? Áno, ukáž. Dobre. Ja ho nemám. To nie je možné. Musel mi niekam spadnúť. Á, nie. Viem, kde je. Pred chvíľočkou som sa sprchovala hneď. Zajtra vám ho ukážem. Veď uvidíte. Povedala si to len preto, aby si ma potešila, nie? No tak ma očuchajte. Máš strašné správanie. Mohla by si sa kontrolovať. Som hádam nejaký pes. Povedzte, prečo by som si mala vymýšľať? Ja ti verím. Ale s výnimkou toho o Madone samoty. To si povedala určite len preto, aby si mi urobila radosť. Naozaj? To sa teda parádne mýlite. Nepotrebujem sa nikomu podlizovať, dokonca ani vám nie. A viete prečo? Na túto prácu sa môžem vykašľať, nie som na ňu odkázaná. Ale čo nepovieš? Pravda, že mám vlastný podnik. Ty máš vlastný podnik? Hej, vám som o tom ešte nehovorila. A čo keby si mi povedala o tom niečo viac? Pomaranče a vajíčka, to je ono. Čomu sa smejete? Máte vy predstavu, koľko sa na tom dá zarobiť? Predstavte si, že... Madam, čo vám je? Prestaňte ma strašiť, dýchajte. Čo je? Čo vás bolí? Počujete? Čo vás bolí? Pomoc! Pomoc! Prosím vás, poďte sem! Réžia. Snažíte sa nás vystrašiť? Nie. Vôbec nie, pán Rapazo. Rapalo. Aha, Rapalo. Vy ste Di Carlo, no. Nedokážem si to zapamätať. Vy ste pán Rapalo, áno, áno. Zdá sa, že sa bavíte, ale prejdeme už radšej k veci. Pán sa vyjadril jasne, nahral tvoje stretnutie s Ripetim. Správne, takisto ako aj vaše veľmi zaujímavé telefonické rozhovory, pane. Neverím vám. Neveríte? Nie. Prosím, táto videokazeta vás iste presvedčí o mojich slovách. Ak sa to naozaj prevalí, tak to poškodí Ripetyho povesť. Ripety sedí vo väzení a jeho povesť už nemôže byť horšia ako teraz. Takže ide vlastne len o jedno. Či bude mlčať, alebo bude hovoriť. Takže uvidíme, ako si poradíte s týmto nepríjemným problémom. Nemáte už veľa času. Rozhodnite, či je ozaj nutné vytiahnuť ten záznam. Tešilo ma, idem, vážený. Tak, Rapalo a pán Di Carlo. Pripravil si ma takmer o pol milióna. Ale... Buď ticho! Pozri! Už nechcem nič viac počuť. Skús to zastaviť. Ak sa to svinstvo prevalí, budeš to mať všetko na krku. A mňa z toho vynechaj. Je to jasné? Federico... Jasné? Stačí, stačí! Alebo nájdeš riešenie, alebo pocítiš, aké je to byť na dne. No tak, Milagros, neblázni, nepláč, veď sa zase až toľko nestalo. Stará sa už cíti dobre, tak o čo ti ešte ide? Musíš sa spávať. Daj mi pokoj, áno. Mala som taký strach, naozaj som sa bála. Myslela som si, že už je po nej. Bolo to ozaj zlé. Nesmieš si to tak brať, nebolo to predsa... Ale áno, na vine je tento medailónik, ktorý som si nechala tu v kúpeľni. To je určite Bernardo, stále otravuje. Vyhodím ho. Čo chce? Ahoj. Je tam tá druhá? Aká druhá? Tá nová, tá Carlito. Aha, Milagros. Hej, je tam. Je tam. Môžem? Už leží. Á, jasné. Povedz jej, aby prišla do mojej izby. Dobre, odkážem. Počula si? Hej, počula. Ak mi ešte raz povie Carlito, tak mu takú vrazím, že sa z toho nespamätá. Najradšej by som ho zaškrtila. Ahoj, miláčik. Dostal som taký nápad. Čo
čo keby sme sa stretli u mňa v spálni? Môžeme sa tam spolu nerušene porozprávať. Slyš to vážne? Zbláznil si sa? Prečo? Tvojmu švagrovi by sa to určite nepáčilo. To máš pravdu. Naozaj mu takmer všetko vadí. Môžeme ísť niekam do hotela. Nie, ostaneme tu. Lina s tou novou sa dohodli, že si pôjdu zatancovať. Zajtra má narodeniny, chce vypadnúť, vraj budú oslavovať. Takže dnes v noci budem spať v izbe sama ako prst. Ak ti vydrží Elán? To sa neboj. Ja mám výdrž. Prídem, budeš čakať? Odpovedz. Áno. Výborne. Čau. Stará mama chce, aby sme sa spolu porozprávali. Ak to musí byť, mrzí ma to, ale som v tom odrazu celá stuhla, a to pre tú Madonu samoty. Naozaj? Čo má Madona spoločné so záchvatom starej mamy? Ukázala mi taký medailón, hovorili sme o ňom. Mám tú Madonu tiež rada. Mm-hmm. A ja mám jej obrázok, zajtra mám narodeniny. A tak som jej zo žartu navrhla, aby mi ju dala, že jej uľahčím rozmýšľanie nad darčekom. No a? Aké no a? Už som ti všetko povedala, tak čo ešte chceš? Dostala záchvat, zľakla som sa, no. Á, už rozumiem. Pozri sa. Teraz sa môžeš upokojiť. Bol pri nej doktor, všetko je v poriadku, už je mimo nebezpečenstva, neboj sa. Dobre? Mm-hmm. No, rozumieš? Mm-hmm. Dobre. Chceš ešte niečo? Nie. Takže môžem odísť? Áno. Chceš ešte niečo? Takže už môžem odísť? Prestaň, prosím ťa. To dievčaťa nemôže ani cítiť. Mýliš sa, máma rada, viem to. Spamätaj sa konečne. Tak to lusknem a bude moja. Vážne? Áno. Prosím ťa. Dostanem ju do postele. Ale choď tu do postele, len tak nedostaneš, to nie. Neveríš? Chceš to vidieť? Spamätaj sa. Stav sa. Povedz o čo? 500. Beriem. Dohodnuté, platí. Ak sa s ňou dnes vyspíš, tak vážne... Nie, to som nepovedal. Nie, dnes v noci určite nie. Musím si dobre premyslieť, ako na ňu je ešte veľmi naivná. Potrebujem na to čas. Dobre, tak mi povedz, koľko času potrebuješ, ja ti ho poskytnem. Asi tak 10... Rokov? Nie, dní. Super, súhlasím. Fajn. Perfektné, ale vieš, napadlo mi, ako budem vlastne vedieť, že si si to len tak nevymyslel. Nahrám ti všetko na kazetu. Stačí? To bude môj dôkaz. No tak, Milagros, daj si konečne povedať. Nebuď taká tvrdohlava. A vieš, čo si mi slúbila? Tešila som sa, že pôjdeme na diskotéku a ty začneš vymýšľať. Pozri sa, o polnoci oslávime tvoje narodeniny. Zabavíme sa? No tak poďme. Nie, už som ti povedala, že nepôjdem. Po tom zážitku ma príšerne bolí hlava. Mám pocit, že mi ju roztrhne. Prosím ťa, chod tam sama. Nechce sa mi, daj mi s tým už pokoj. No, ty si naozaj strašná, pokazila si mi celý večer. Ale choď, nikdy nevieš, kde stretneš šťastie. Ale prosím ťa, nebuď tam veľmi dlho. Zajtra budeme mať veľa práce, neviem, ako to všetko zvládneme. Nemám si čo obliecť, ostanem doma. Požičiam ti tú červenú sukňu. Naozaj by si mi ju požičala? Ty si nás videla? Tak nie. Povedz, videla si ma si? Nie, ale varujem ťa, pochop to. Toto nie je muž pre teba. Uvidíš, že si zničíš život. Prečo nie je pre mňa? Vôbec sa k tebe nehodí, ten muž má všetko. Má... Peniaze. To viem aj ja, mami, práve preto sa mi tak páči. Chcem byť bohatá, nechcem celý život prežiť ako úbohá slúžka, ktorej každý hlúpa.